tak mi povedz o tej tretej zložke, ktorá tvorí írsku whisky Jameson. Už som zvedavý. No a to je najdôležitejšia zložka. Je to takzvaná kotlíková whisky. Je to destilát zo sladového a nesladového jačmeňa. No a čo dodáva Jamesonu táto zložka? Bohatú a plnú chuť. Trošku korenistú. A keby si zacítil vôňu po marcipáne a perníku, tak to je ona. Ale niečo tam bude. Cítim marcipánovú tortu. Počkaj, nie. Maslovú bábovku s mandľami a hrozienkami, posypanú vanilkou. Čo, môže byť? Môže byť. Ale tá vanilka a tie hrozienka nepochádzajú z destilátu, ale z dubového suda. Počkaj, to mi chceš povedať, že hádžu do dubového suda hrozienka a sypú tam vanilkový cukor? To nie. Jameson dozrieva v dubových sudoch, nie nových, ale použitých. Predtým tam dozrievalo sherry, to je španielské dezertné víno. Odtiaľ pochádzajú tie ovocné tóny. To je zaujímavé. A tá vanilka? To je to. Tieto aromatické vône pochádzajú z dubového suda. No, hneď sa to lepšie pije, keď o tom niečo viem. A to ešte nie je všetko. Tak sem s tým. No, najskôr objednaj kolo a potom budem pokračovať. Mimochodom, vieš, čo majú spoločné triezvy Ír a štvorlistok? Netuším. Ťažko ich nájdeš.